Obraz si najprv opatrne rozbalte z ochrannej fólie. V balení nájdete dostatok fixiek podľa veľkosti obrazu, takže môžete začať hneď, pokojne aj vo viacerých ľuďoch. Fixka je obojstranná, na jednej strane má tenký hrot pre menšie detaily, na druhej silnejší hrot pre väčšie bodky. Začnite ideálne zhora nadol, aby si ruka nerozmazávala už hotové bodky. Fix držte kolmo k plátnu a vyplňujte jednotlivé krúžky. Nemusí to byť úplne dokonale presné, motív sa postupne krásne spojí. Na tenký hrot zbytočne netlačte, mohol by sa poškodiť. Stačí ľahký dotyk. Pri silnejšom hrote si naopak môžete dovoliť zatlačiť viac. Práve tlakom určujete veľkosť. A pamätajte, že motív začne byť skutočne viditeľný až po chvíli. Buďte trpezliví, výsledok za to stojí.